Čaute, ja vás zdravím. Toto je tretia časť o zariaďovaní terária pre agamu bradatu a v tejto časti si ukážem vám, ako si zariadujem osvetlenie pre tú agamu. Dobre, poďme na to. Takže na úvod len tak v rýchlosti poviem, že to osvetlenie pre tú agamu sú také jak dva druhy, z čoho si môžete vybrať. Buď sa tam dáva UVA žiarovka, ktorá je kombinovaná s tepelnou, a k tomu sa dáva UVB žiarovka, plus ešte ako tretie osvetlenie je plnospektrálna žiarivka. Alebo druhá možnosť je, že si tam dáte výbojku, ktorá má toto všetko v sebe, respektíve má v sebe to UVA, UVB žiarenie a vydáva teplo. To je v tomto prípade táto. Ja som sa rozhodol pre túto druhú možnosť, pre tú UVB výbojku, lebo že vraj to je lepšie, dlhšie vydrží, aj by to malo dávať to UVA, UVB lepšie. Takže toto je ona. Je to, ako tu je vidieť, je to UVA, UVB. Toto je koľko dáva luxov a ešte teda, že je výhrevná. Podľa tohoto, keďže toto je 50 W výbojka, tak tu píšu, že minimálna vzdialenosť od zvieraťa je 25 až 30 cm. Takže to si potom tak nastavíme do tej výšky, keď to budem už dávať priamo do terária. No a taký rozdiel oproti tej prvej variante, kde sú tie dve žiarovky UVA a UVB, tak je, že pri výbojke treba mať tento predradník. Nemôže sa to zapájať priamo do siete. Takže toto bude výbojka. Potom tu máme keramickú objímku, ktorá je do 200 W. Toto ukážem neskôr. Toto máme to samotné teleso, do ktorého pôjde lampa, do toho pôjde žiarivka. Toto som kúpil, tá je Osram Biolux, ktorá by mala byť vyslovene pre tieto plazy, ako plnospektrálne svetlo najvhodnejšia v tomto čase. No toto, ako som spomínal, je ten predradník, na ktorý sa bude napájať sem pôjde elektrika a do týchto dvoch pôjde kábel z tejto objímky. No táto elektrika, čo sa sem dáva, nie je to tu nejako kryté, je to len takto na voľno, takže tu mám túto vec, to je zo starého externého hardisku. Tak aby som to nemal na voľno, a ten predradník a nech to je krajšie. Tak toto som našiel doma, mám to zbytočné, takže dám to potom sem, tuto to prilepím do tohoto. Takto tu bude, tak odtiaľ to pôjde kábel sem von cez tento otvor. Zatvorím a bude to krajšie, než keby to bolo len takto na voľno a bude to bezpečnejšie. No, jak ten predradník, tak túto lampu, oni to predávajú bez prívodného kábla, takže kábel, tu mám jeden, toto je z nejakej, myslím, že je to zo starej žehličky, keď som to vyhadzoval, kábel som si nechal, že keby sa mi náhodou niekedy na niečo šikol, a teraz práve akurát sa šikne, ten pôjde teda do tejto lampy. No, sem do tohto oranžového pôjde, ako som spomínal, táto keramická vložka a do tohto má ísť elektrický prívod, tiež trojžilový kábel, klasický, čo ide do elektriky. Druhý som už nemal, ale našiel som takýto od počítača, čiže toto sa len odstrihne a pôjde to do toho. No dobre, môžeme si to teda vyskúšať hneď.
Takže začneme s tým, že tento kábel napojíme do tejto lampy. Dobre. Toto si dáme preč. Jedno. Druhé. Dám to takto bokom. Túto umelú hmotu dáme preč. Dobre. A teraz toto som si sem už predpripravil, to som si tam dal takéto drátiky, ktoré potom, na ktorých to zavesím z vrchu. Ale teraz tá elektrika. No, ako je vidieť, tu je hnedý kábel, čo je fáza, zeleno-žltý uzemnenie, modrý je nulák. Rovnako to máme teda aj na tomto kábli. Hnedý, zeleno-žltý a modrý. Dobre, čiže toto ide tadeto. Môžem vybrať, fajn. Môžem to cez to pretiahnuť. Dobre, ide to. Takto. Tak. No. Teraz sa mi to tam bude zle dávať, takže lepšie asi, keď si to asi vyšrobujem. Tú čokoládku, v ktorej sú tie dráty. Ešte. Tak. Na tomto žlto-zelenom uzemnení tam to ešte drží, takže to je fajn. To nemusím vyťahovať. A teraz modrý kábel. Pozriem sa, či to mám uvoľnené tam dostatočne. Dobre. Zastrčím. Dotiahnem. Dobre. Zelený. Tak. Posledný je hnedý. Takto. Dotiahnem. Dobre, drží. Môžem to tam naspäť prišrobovať zo spodu. Teraz sa to tu samozrejme bude hýbať.
Tak, teraz tam si utuším. Je to tam, či není? Takto by to tam malo byť. To nebol správny šroubovák. Dobre. Toto tu zacvakneme. Takto. Fajn. Vyskúšame, či to funguje. Elektrika tam je zapojená, takže tak. Toto zapojím do elektriky. Samozrejme, teraz sa tak kábel zamotá, že normálne by sa to nestalo ani keby ste chceli. Elektrika. Zapnem. A takto. Super, svieti. Takže zapojené to je dobré. Tým pádom tuto máme elektriku vybavenú. Dobre, potom keď to už budem dávať priamo teda do terária, tak to vymením za túto Osram žiarivku. Túto klasickú. Zatiaľ si to zatvorím. Dám si to bokom. Tak, to máme vybavené. Toto je tá žiarivka. Teraz potrebujem spraviť túto vec, aby mi to pasovalo do tohoto. Takže potrebujem si toto odsvaknúť. Odsvakneme kliešťami. Toto nebudem potrebovať už tým pádom. Tak, môžem vyhodiť. Dobre. Teraz by sa mi šikol henten nožík orezávací. Takže skočím si pre orezávací nožík. Tak. Dlhšie. Si na to zasvietím, ak to pôjde. Nie je to v elektrike.
Tak opäť hnedý, modrý, zelený alebo zeleno-žltý kábel. Fajn, to ide do stredu. Odbužírkujeme si to. Dobre, modrý hnedý káblik, to máme 0 fázu. Do hnedého ide elektrika, ktorá teda pôjde do tohoto. Potom musím zistiť podľa obrázka, že čo ide kam, do ktorej dierky. No, tuto vyťahneme tú keramickú objímku. Dosť veľká, ale však aj tá výbojka je veľká. Dobre, sem by sme mohli aj klasickú žiarovku a zapínať, vypínať týmto. To budem mať v podstate stále zapnuté, tento vypínač. Len teda toto pôjde zapojiť sem. Takže tiež toto môžem odstrihnúť. Tak, vyhodiť. Bužírku preč. Dobre. Dobre, toto pôjde sem, neviem ešte ktoré kam, to zistím, si potom zapojíme. Teraz to chcem ale asi zrejme sem prilepiť. Takto alebo takto. Tak toto bude mať v každom prípade bude sa mi to tam, takto sa mi to tam bude lepšie nasádzať, než to tam dávať takto. Aj keď išlo by to aj, pôjde to aj to, a takto je to asi zase lepšie. Lebo ten kábel pôjde takto hneď. Respektíve môžem to dať až sem. Takto by som to sem mohol dať. Dobre, čiže dostanem sa potom k tomu? Dostanem.
takto to tam prilepím, dobre. Takže teraz čo na to použijem, aké lepidlo? Keď dám tam teda silikón a na tom to bude držať, myslím, dostatočne a následne to potom pôjde ľahko aj otrhnúť, keď budem dávať druhé. Silikón mi ešte zostal, kopec tohoto, takže využijem to. Tento predradník to je na 50 W, čiže dá sa použiť iba na 50 W výbojku. Tak to bude stačiť. Toto bude úplne stačiť, dobre. To môžeme utrieť. Tak. Vybavené, čiže toto môžem, toto je spodok, nech to máme akože pekne spravené a toto môžem položiť niekam. Tak toto primačknem. Trošku vyššie. Tak. Takto. Dobre, tak toto nechám zaschnúť. Po zaschnutí to zapojíme, respektíve po zaschnutí budeme pokračovať, keď to bude vytvrdnuté. Takže ten predradník je uschnutý, drží tam dobre na tom akváriovom silikóne, sa ani nehne. A v prípade, že by som to chcel dať odtiaľ preč, teda až za nejaký rok, keď sa to bude meniť, tak to pôjde silou otrhnúť. Respektíve, keď to týmto nožom zo spodu podrýpnem, tak sa to určite odlepí. Ale takto to drží akurát, čo je super. No a môžeme si to ísť zapojiť. Takže teraz dám si sem kúsok polystyrénu, nech to mám takto otvorené. Neviem, či to je dobre vidieť. Tak. Teraz zozadu, z tejto zadnej strany, čo ide tento kryt na to, tak tu sú akurát pekne otvory, čo boli ešte na ten harddisk a pekne to tam sedí. Takže tento prívodný kábel do elektriky pretiahnem tadeto. Dobre. Zacvaknuté to je. Aj toto. Tuto je, no, taká
hádam by to malo byť dobre. Ak odtiaľ tie káble nevypadli, čo by nemali. Dobre. Môžeme to keď tak vyskúšať teraz. Takže toto zapojíme do elektriky, to môžeme vypnúť. Tak. Toto dáme do elektriky teda. Tak, to máme v elektrike. Zoberieme žiarivku, či výbojku, nežiarivku. Zapneme sem. Toto sa samozrejme bude tak točiť, že do vydopo. Vypnem. Dobre, je tu. Môžeme vyskúšať. Zapína sa. Parádička, takže to funguje. Výbojka svieti. Už aj teplo z nej ide. Dobre. Aj dobre svieti, aha. Aj tu už je teplo už z tejto diaľky celkom, takže keď sa to ešte úplne rozohraje potom, tak to bude parádička. Dobre. Toto mi to udrží. Tak.